Priatelia, dostala sa mi do rúk fantastická publikácia momentálne najplodnejšieho historika na Slovensku, doktora Martina Lacka s názvom Partizánske zločiny v pamäti národa. Kniha ma zaujala svojou autenticitou a ako jedna z mála publikácií otvorene poukazuje na zločincov, ktorých tu dnes politická chunta z ľavého či pravého spektra oslavuje spolu s veľkou časťou tzv. Alternatívy ako hrdinov a osloboditeľov. Vydaním tejto knihy doktor Martin Lacko opäť prelomil tabu. Partizánsky heroizmus, ktorý nám je dnes z každej strany podsúvaný, táto kniha stavia do správneho svetla skrze dobové svedectvá ako neľudský despotizmus. Títo tzv. Osloboditelia boli v skutočnosti až príliš často čechoslovakisti a komunisti, ktorí s prívlastkom slovenský či národný nemali absolútne nič spoločné. Z väčšej časti, tak ako pri bolševickej revolúcii v Rusku, šlo o lúzu neschopnú sa uplatniť. A jediný boj, ktorá táto lúza zvádzala, bol boj so získavaním alkoholu a jedla okradaním obyvateľstva. Rabovali, lúpili a tajne popravovali tisíce Slovákov a karpatských Nemcov, ktorí tu žili stáročia a vybudovali historické mestá, ktoré na Slovensku dodnes obdivujeme. Zabíjali ľudí, ktorí tu zanechali nezmazateľnú kultúrnu stopu. O týchto zločinoch sa vo verejnom priestore skoro vôbec nehovorí. Preto je na čase s týmto mýtusom, s týmto červeným čechoslovakistickým pučom na dobro skoncovať. A ak si ho máme pripomínať, tak len ako puč protištátny a protislovenský, ktorý má byť mementom pre Slovákov. V knihe sa opäť stretneme s názorom, že tento puč bol možný aj vďaka lžiam o tom, že prezidenta doktora Jozefa Tisu zajali Nemci, čo na stranu ožranov a asociálov stiahlo časť slovenskej armády so zradnými dôstojníkmi, ktorá, keď sa dozvedela pravdu, sa postupne sťahovala a tak sa puč rozpadol. Bez preháňania teda môžeme nazvať vrchol tohto puču za akciu na pomstu doktora Jozefa Tisa, nie puč za jeho zvrhnutie. Kniha obsahuje 7 dobových svedectiev, medzi nimi i od ľudí, ktorí ťažko ranení prežili vlastnú popravu týmito gaunermi. Nedá mi v tejto súvislosti spomenúť, že partizáni sú podľa medzinárodného práva teroristi a nevzťahujú sa na nich práva o ľudskom zaobchádzaní ani práva vojnových zajatcov. Preto pôsobí až mätúco fakt, že v dnešnej dobe, kedy sa v každej sfére života vedie boj proti terorizmu v rôznych mysliteľných formách, či účasti na terorizme, hoc i v nedefinovanej, teda hociakej forme, sa nemajú demokratickí politici problém pretrčať pred kamerami a klásť vence teroristom, na ktorých nemyslí ani len oné medzinárodné právo. Za mňa sa tým dopúšťajú schvaľovania terorizmu. Doslova ho oslavujú. V knihe sa okrem iného dočítate, akých zločinov sa partizáni dopúšťali, ponúkne vám náhľad na ich pseudohrdinské konanie a možno vás, tak ako mňa, zarazí i vlážny prístup nemeckého vojska k niektorým skupinkám partizánov či k niektorým jednotlivcom, ktorých miesto zastrelenia na mieste, na čo mali absolútne právo i vo vzťahu k ženevským konvenciám, púšťali na sľub a záruky domov k rodinám. Doktor Martin Lacko už teraz patrí do jednej skupiny duševnej elity tohto národa po boku profesora Ďuricu či Vnuka, našich skutočných slovenských historikov, ktorí pozdvihli ducha národa. Ukazujú nám, že za naše dejiny sa nemusíme hanbiť tak, ako nám je to vtlkané. Podporte doktora Martina Lacka kúpou tejto, ale aj iných publikácií historikov s neohybným charakterom, ako je ten Lackov, už moc nie je. I za pána Lacka vám vopred ďakujem.